Vidíš to? Edži ťa mala tak rada, že nás všetkých opustila a šla za tebou. Naša Edže. Prečo si to urobila, sestrička? Prečo? Prečo? Prečo si chcela niesť bremeno toho muža na svojich pleciach? Myslela si, že máš silu uniesť hriechy toho muža. Som nahnevaný. Tak veľmi. Ale nie na teba. Hnevám sa na seba. Neochránil som ťa. A neudržal som pohromade to, čo si zanechala. Všetko sa rozpadlo. Všetci sme zničení. Mama je ako kameň. Správa sa, ako by sa nič nestalo. Kým toho chlapa nechytia a nedostane trest, tak sem za tebou nepríde, neprejaví smútok. Musíš jej to prepáčiť. Áno. Nič. Ako to myslíte? Falošný poplach. Ako to? On tam nie je? Nechytili ste ho? Boli sme všade. A hľadali ste dobre? Niekam sa určite schoval. Nie je tam. Ten muž vypovedal. A neodvediete ho na policajnú stanicu? Necháte ho tu? Nie je v ničom podozrivý. Ako to, že nie je podozrivý? Je Serhanov otec. Musíte ho predsa vypočuť. Neslihan, nezasahujte do toho. Verte, chceme ho chytiť rovnako ako vy. Nechajte to na nás. Tak ho chyťte. Chyťte ho. Voľne si tu chodí, ako keby nič. A vy nič nerobíte. Neslihan, poďme. 40 dní. Je to 40 dní. Kým ho nechytíte, moja dcéra nebude odpočívať v pokoji. Nikto z nás nebude. Ani vy. Ja to nenechám len tak. Preto sem mama nechodí. Nehnevaj sa na ňu. Nezabudla na teba. Alas je nahnevaný. Tak veľmi, že by tým hnevom spálil svet. Bojím sa, že sa sám spáli. Mama ho zamkla doma.
Pán Alas, nemôžete ísť von. Pane, nesmiete odísť. Naozaj. Pane! Pustite ma, počujete? Pustite ma! Už nikdy nevkročím do tohto domu! Nie! Dajte mi pokoj! Nechcem ísť naspäť! Už tam nevkročím! Nie! Odtedy, čo si odišla, Čala nehovorí. Ako by chcela prísť sem za tebou. Ako keby aj ona chcela zomrieť. Aj ju mama zo strachu zamkla. Preto sem chodím len ja. Na nikoho sa nehnevaj. Keď niekto zomrie, najhoršie je tým, ktorí tu zostanú. Je to pravda. Zomierajú spolu s tými, ktorí odišli. To je neuveriteľné. Vraj zasahujem do ich práce. Tak nech si robia svoju prácu poriadne. Veď hľadajú všade, čo viac majú robiť. Kde ho hľadajú? Kde hľadajú toho darebáka? Nemá peniaze, nemá kam ísť. Kde sa ten chlap schováva? Môžeš sa trochu upokojiť. Prečo mám byť pokojná? Nehovor mi, aby som bola pokojná. On má moju dceru. Pani Neslihan, Čo je? pán Alas opäť. Dobre. Poďme. Dobre, poďme. Čo to je? Čo to robíš, Alas? Alas! Alas, to je hrozný hluk. Kde sa to vypína? Prečo tu máš neporiadok? Ako to tu vyzerá? Odkedy si začal piť? Kde máš tie fľaše? Márne hľadáš. Táto bola posledná. Čo si zase urobil? Opäť si sa pokúsil ujsť. Koľkokrát mám opakovať, že tu máš zostať? Nekrič na mňa. Nechaj ma. Buď ticho. Čo hovoríš? Pozri sa sem, Alas. Pozri sa mi do očí! Prečo si chcel ujsť? Zavolal ti tvoj otec? Telefóny si nám zobrala. Ako sa mal so mnou spojiť? Telepaticky. Tak prečo si chcel utiecť? Prečo si išiel von? Nadýchať sa. Otec, Môžeš mi dať pokoj? čo je to za krik? Čo je? Čo asi? To, čo sa tu deje už 40 dní. Alas sa zasa pokúsil ujsť, ochranka ho zadržala. Tvoja mama stráca nervy, čo iné? Ty tomu nerozumieš? Ten sviniar je vonku, ale ty trestáš nás. On si
beztrestne chodí niekde po svete. A ty si nás zavrela v tomto dome! Prosím ťa, ešte stále to nechápeš. Čo nechápeš? Snažím sa ochrániť teba, vás všetkých. Pokúšaš sa ma ochrániť pred ním, alebo jeho predo mnou. Ja nie som Major. Ja sa nezabijem. A presne preto odtiaľ to nevyťahneš, Betty. Nikto odtiaľ to nevyjde. Nedovolím, aby pripravil o život ďalšie dieťa. Dokedy tu mám byť? Dokedy mi budeš brániť ísť von? Kým toho špinavca nechytia. Ak ešte ostanem v tejto izbe, tak sa z toho všetkého zblázním! A ja skončím ako čala, počuješ? Výborne. Jedla si. Ale džús si nevypila. Mala si ho vypiť. Ešte sa napij. Bude lepšie. Skončí sa to. Uvidíš. Ale teraz musíš predovšetkým veľa jesť a hlavne sa neopúšťať. Bude dobre. Zlepší sa to. Prejde to, Zlatko. Mama ťa ochráni, neboj sa. Mama to vyrieši. Asi išla za Čalou, keď už nepočuť krik. Mám o Čalu vážne obavy. Ona vôbec nereaguje. Je pokojná, ale je čudná. Osman! Potrebovala by niečo zo seba dostať a uľavilo by sa jej, ale tvoja mama... Osman! Tvoja mama jej to nedovolí. Mala by jej dať možnosť nadýchnuť sa. Osman! No, vidíš, Osman! Áno, pani Neslihan. Zavolaj bezpečnostnú službu. Chcem dať do izieb kamery. Do izieb? Akože do domu? Nepýtaj sa a urob to. Dobre. Neslihan, ty žartuješ. Vyzerám, že žartujem? Počkaj, oni sú už dospelí. Chceš im dať kamery ako malým deťom? Chceš sledovať vlastné deti? Nerob to. Guven, čo ak Alas zabije otca a Čala seba? Pochop, je to pre ich ochranu. Ak chceš poznať môj názor... Nechcem. Nezaujíma ma. Robím, čo uznám za vhodné. Dobre. Tak ja teda idem za Rujou. Kde je? Doma? Nie, mami, je v práci. Povedz jej, nech si dáva pozor. Ak by niekde stretla Serhana, Mama, veď si to hovorila už asi 100-krát. tak to hovorím ešte raz. Povedz jej, nech je opatrná. Choď. Dobre. A zavolaj mi. Dobre. Nevypár sa. Dobre, mama. Zavolám ti. A daj mi vedieť, kde si. Choď. Neslihan, keď už Yaman odišiel, porozprávajme sa o tých kamerách, dobre? O čom sa chceš ešte rozprávať? Napríklad aj o tom, ako to preháňaš. Pozri, vzala si deťom telefóny v poriadku, zavrela si ich do izieb a teraz ešte kamery. Ja, prosím ťa,
Nerob to. Neslihan, úprimne, tomuto už vážne nerozumiem. Tak ti to teda poviem takto. Pred pár dňami som pochovala svoju dcéru. Už nechcem nikoho obetovať tomu podliakovi. Urobím všetko, aby som ochránila Neslihan, zvyšok toto rodiny. nie je ochrana. Čo teda? Neslihan, toto... Čo? Neslihan, ja... Prepáč, toto je týranie. Je to tak. Buď ich matkou. Ale to ti nedáva právo týrať svoje vlastné deti. Nerob to ani sebe, ani svojim deťom. Prosím ťa. Nikoho sa nepýtam na názor. Ako matka ich musím chrániť. Tak to je. Idem teraz do nemocnice niečo zariadiť. Ak ma budeš potrebovať, zavolaj mi. Idem aj ja. Veď nám niečo vyveští. Kto ja? Ja tomu vôbec nerozumiem, ani neviem, ako sa to robí. No tak, nebuď taká, skús to. Dobre, ale hovorím vám, že budem len hádať. Fakt to neviem. To sú 3 vtáky. Správa, príde ti správa. Celkom ako keby jej matka nezomrela, brat neležal v inkubátore. Ako by sa nič nestalo. Nie, je z toho zničená. Ale aspoň sa snaží byť trochu normálna. Ostatní sú na tom dosť zle. Hovoríš o čele? Keď som tam bol naposledy, spala. Ani keď je hore nerozpráva. Je to tak, odkedy umrela Edge. Naozaj mi chýba hlas mojej princeznej. A čo... Alas? Alas? Ako to povedať? Je na tom zle. Je veľmi nahnevaný. Ani asi ho nevie upokojiť. Jasné. On sa naozaj nikdy nevzdá. To viem. Nevzdá sa, hovoríš, čo? Isteže. Tu je niečo. Nie som si istá, či je to váza alebo vedro. Nechápem to. Ty si vodnár? Som vodnár. Ale nemyslím si, že aj on je vodnár. Obsadené. Už je to pol hodiny, poď už von. Tak nečakaj, choď preč. Zbláznila si sa? Večiarky. Bože, som tehotná. Finančná riaditeľka Šebnem Sualpová. No, pekne. Neslihan, chcela som vám zavolať. Je nejaký problém? Nie, dobrá správa, to bábätko. Náš malý host je úplne zdravý a pripravený na prepustenie.
Pani Suna, prineste mi záznam, prosím. Čo mám robiť? Mám dať vedieť Rui? Zavolám jej. Tak teda začnem vybavovať prepustenie. Neponáhľajme sa s tým. Dobre. Ale skôr či neskôr si to bábätko niekto vezme však? Uvidíme. Idem. Dovidenia. Čo sa stalo? Čo ti je? Nič také. Čo by sa malo stať? Tu je niečo ako váza alebo vedro. Vidíš to? Myslím si, že vám v dome do 3 dní odpoja vodu. Nič iné mi nenapadá. A ona ma stále viac stresuje. Asi sa rozplačem. Keby si tak mohol hovoriť, čo by si asi... No, bože. Jaman? Áno, otec. Ruinho brata dnes prepustia. Čo teraz? Zavoláš Rui ty, alebo mám ja? Ja to vybavím, otec. Dobre, len... bez emócií. Nezabúdaj, ako sa teraz cíti, ha? Jasné, otec. Neboj sa. Poď so mnou, Ruja. Trochu sa porozprávame. Aj tebe pekný deň, Janan. Hneď som pri tebe. Znovu plná energie. To máš pravdu. Čo, už určite lepšie, ako keby stále plakala. Už ma ten dramatický príbeh trochu unavuje. Je to bábätko zdravé? Áno, je v poriadku. Tak to je dobre. Ale bude prepustené, keď mu nájdu miesto. Čo to znamená? Ruja predsa nenechá dieťa samé, nemá to srdce. Ale otcom je Serhan. Veď na tom nezáleží, kto je jeho otcom. Je to nevinné dieťa. Asi to... To hovoríš ty mne. Ja predsa nie som ten, kto je proti tomu dieťaťu kvôli otcovi. Nie som taký. Našťastie. Asi? Čo je s tebou? Mesiac v splne, alebo máš svoje dni? Čo sa staráš? Len som precitlivela. Si v poriadku asi? Nikto nie je v poriadku. Musím vidieť Alaza. Teraz? Áno. Dobre, tak choď. Daj nám potom vedieť. Jedny mandľové sušenky a jednu čiernu kávu. Ruja, počkaj, Jessur to vybaví. Poď sem, porozprávame sa len my dvaja. Teraz mám prácu. Hneď prídem. Čo robíš? Pozerám Serhanové maily, stránky, ktoré navštevoval. Možno nám niečo uniklo. Polícia to prezerá. Všetko prehľadávaj. Nájdeš, čo oni nenašli. A našli teda už niečo? Ten chlap sa stále prechádza vonku s rukami vo vreckách. Čo teda, Guven? Necháme to iba na nich a my si sadneme na kávu? Nie. Samozrejme, že nie. Ale vlastne by som sa chcel porozprávať o tom dieťati. Nie som tá správna osoba. Máš pravdu, ale myslím si, že Ruja ešte stále nie je na to psychicky pripravená. Čo teda chceš, Guven? Čo? Mám sa starať o dieťa Serhana a jeho milenky? To nemusíš.
Samozrejme, že nie, ale možno, keď sa porozprávaš s Rujou, niečo sa zmení. Čo máme robiť? Nechať to dieťa tu? Musíme ho prepustiť. Treba spraviť, čo sa spraviť má. Ty dobre vieš, že by sme mali kontaktovať sociálny úrad. Toto chceš. Máme to spraviť. Tak vidíš, zničili ďalší nevinný život. Ďakujem pekne. Chápem. Je čas na návštevu. Poď si, len poď. Mali chlapi pri vstupe poznámky. Ako sa máš? Čo si myslíš? Ako asi? Na nič. Ale musíš sa dať dokopy. Viem, že ani Neslihan sa nespráva normálne, ale... Mám byť normálny? Ako sa to vôbec dá asi? Alas, všetci sa musíte vrátiť do normálu. Takto sa nedá žiť. Život nemôže ísť takto ďalej. Veď ja už vlastne ani neviem, či chcem pokračovať. Ako by som ani nemal dôvod, aby som pokračoval. Som tu. Ak povieš, že aj ty, nájdeme si nový dôvod. A možno existuje dôvod, prečo sa oplatí žiť. A možno, že časom budeme mať ešte viac dôvodov. No tak, netreba hneď vešať hlavu. Život ide ďalej, Alas. Nie asi. Život nejde ďalej. Ja, my, moja rodina sme ako na kolotoči. Prekliatom. Pre nás život nejde ďalej. Stále sa vraciame na to isté miesto. Naša rodina je ako vír. Každého vždy pohltí. Ale aj tak je krásne mať rodinu. Lebo ty žiadno nemáš. Chceš počuť pravdu? Niekedy si želám byť ako ty bez rodiny. Pretože ty tu svoju máš. Asi, no tak. Návštevné hodiny sa skončili.
Asi. Asi kam ideš? Vďaka vám som objavila nový talent. Ak sa doma náhodou vypne voda, hneď mi zavolajte, dobre? Dobre, jasné. Ďakujeme. Pekný deň. Drž sa. Ruja, sadni si, prosím. Porozprávajme sa, dobre? Tak fajn. Sedím, spokojný? Hovor, čo máš také dôležité. No tak, pokaz mi náladu. Ty si vydýchneš a ja tiež. Tvojho brata dnes prepustia. No a čo? Ruja, ja ťa nechápem. Nechápem, čo si myslíš, že robíš. Prečo sa tváriš, že to dieťa neexistuje? Ja vôbec nič nepopieram. Mama zomrela. Je mi to ľúto. Serhan ako vždy zmizol a zachránil si vlastnú kožu. A ja sa nemienim starať o jeho dieťa. A neviem, prečo by som si to mala vyčítať, Yaman. Veď je to tvoj brat, Ruja. To dieťa, o ktorom ma mama presviečala, že je otcovou. Zo všetkých jej lží toto bola tá najhoršia. To dieťa nie je mojim bratom. A čo máme urobiť? Tak povedz. Máme ho dať do detského domova? Na to mali myslieť jeho rodičia. On nemá rodičov, Ruja. Ale má sestru. Ruja. Prosím ťa, Zlatko. Prosím, nevybíjaj si svoju zlosť na tom nevinnom dieťati. Či to chceš prijať, alebo nie, je to tvoj súrodenec. Nezabudni. Keď sa pacient preberie, určite mi daj vedieť, dobre? Dobre, pán doktor. Tak ako? Niečo nové? Čo je? Našli ste ho? Zatiaľ nie. No nahlásili nám niekoho s daným popisom. Blízko nemocnice. Akože, teda, dostal sa až sem? Pohybuje sa v tejto oblasti? Takých hlásení dostávame veľa. Tento mesiac už 8. Nemusí byť z toho nič. Ale aj môže. Mohli by sme si pozrieť záznamy z kamier? Iste, Elif. Vieš, kde sú, prosím. Guven, čo sa snaží urobiť? Čo sleduje? Prečo by chodil až sem? Čo ak zistil, že je skutočným otcom dieťaťa? Možno preto je tu. Je to možné. Zájdem za komisárom. Nesliha. To dieťa tu nemôže byť dlhšie. Prosím. Ďakujeme. Tak čo si mi chcela povedať pred večerou? Chcel by som počuť, že väzenie sa končí, ale asi je to len falošná nádej. Sadni si, synček. No tak. Serhan sa pravdepodobne pohyboval v okolí nemocnice. Preto musíme byť teraz ešte opatrnejší než predtým. Opatrnejší?
Čo ešte spravíš? Zavrieš nás do klietky? Nie, sprísnime opatrenia. Napríklad aj Ruja bude teraz bývať s nami. A to už prečo? Lebo nepovažujem za správne ani bezpečné, aby si zostala sama doma, Ruja. Budeš bývať s nami. No super. Takže pomaly a potichu zaháňame všetky ovečky domov. Vitaj, väzenkyňa. Vysvetlím ti, ako to tu funguje. Riaditeľka má prísne pravidlá. Presne tak. Vy, Ruji, vysvetlíte, čo má robiť. Dobrú chuť. Neslihan, kam ideš, príde Yaman? Viem. Prečo tu mám byť uväznená aj ja? To neviem. Práva a slobody nám odobrali, Ruja. Ľutujem. Ten malý je nepokojný, možno je hladný. Možno nemá čistú plienku. Zdá sa, že má. Ja. Yaman, vítajte, synak. Ahoj, otec. Ďakujem. Yaman, čo to je? A ten tu čo robí? Ja idem domov. Ruja, nerob to. Čo nemám robiť? Tak choď, vyskúšaj to. Neslihan ťa aj tak zase privedie späť a posadí sa. Len choď. Už nebudem. Dobrú chuť. Alas, kam ideš? Kým to decko zostane tu u nás, budem radšej vo svojej izbe. Pred bratom neujdeš, Alas. Kebyže sa to dalo, dávno by som to urobil. Ten malý nie je môj brat! Nekrič tak pred ním! Aj ty kričíš, synak. Čo to robíte? Sadni si. Asi. Zober malého, postaráme sa o neho v kuchyni. A oni nech si tu robia, čo chcú. Kričia, alebo sa hádajú. Poď, láska, poď. No tak. Tiško, neboj sa, neboj. No. Pomôžete mi, prosím? Isteže. Či sa vám to páči, Tiško. alebo nie. Ten malý je váš brat, jasné? Čala, nikam nepôjdeš. Dosť, Yaman. Donútiš nás teraz, aby sme sa o neho starali. Nechcem, aby to bolo na silu. O to mi ide. Toto dieťa je nevinné. Jeho mama bola Šebnem, jeho otec je Serhan. Ale akú vinu má to dieťa? Čím sa previnilo? Čo spravilo to dieťa? Keď sa naň pozriem, vidím tvár svojej mamy, chápeš? Prečo tomu nechceš rozumieť? Tvár mamy, ktorá mi do očí klamala. Presne to vidím, keď sa naň pozerám. A tvár otca, ktorý všetko zničil. Ale to dieťa nevie o klamstvách tvojej mamy nič. Ani o žiadnych podlostiach tvojho otca. Je to len nevinné dieťa. Čím sa previnilo? A čím sa previnila Edge? Moja sestra, ktorá zomrela kvôli mame a otcovi toho decka. Alas, Edge je naša sestra. A toto dieťa je váš... Čuž! Dosť! Neporovnávaj Edge s tým bastardom. Dosť! Alas, ja nehovorím, aby ten malý nahradil Edge. Ale dajte šancu aj tomuto nevinnému dieťaťu.
Nemá nikoho iného, len vás. Je mi to jedno. Pane, prosím, daj mi silu. To maličké plače. To maličké plače od hladu. Myslíš si, že je hladný? Čo ja viem, v nemocnici nám dali nejaké veci, špeciálne jedlo, výživu a podobne, ale treba to pripraviť. Nazli, treba mu pripraviť výživu. Dobre, hneď to spravím. Je tam aj fľaša? Pozriem sa, podrž mi to. Spínkaj. Asi táto však? Áno. Fajn. Ďakujem. Tak, a teraz pripravíme jedlo a potom ho spapáme však? Hej, asi drž to dieťa poriadne, nech ti nespadne. Niekomu to vôbec nepristane. Čože? Prečo by mi to nepristalo? Táraš. Večne ťa vidím s nožmi a ostrými predmetmi v ruke, tak sa mi to zdá čudné. Ak neprestaneš, uvidíš tie ostré predmety. To malé neprestáva, upokoj ho. Ty radšej sklapni, potom sa upokojí. No tak láska, no tak tíško, no tak. Nechcem to dieťa. Nechcem nič. Nechápeš? Prinútiš ma. Prinútiš? Čo pozeráš, Jama? Čo tak pozeráš? Čo čakáš? Ja som len chcel, aby ste dali šancu nevinnému dieťaťu. Veď ste všetci videli, koľko muselo bojovať, aby vôbec prišlo na svet. Je to predsa váš súrodenec. Moja sestra je Edge. Moja sestra je Edge! Edge bola aj moja sestra. Edge bola naša sestra. Tak prečo to nechápeš? Otec toho decka mi zobral sestru. Edge zomrela kvôli nemu. Serhan Tekladži a to decko, čo splodil so Šebnem, sú jediné bytosti, ku ktorým nikdy nebudem cítiť ani štipku súcitu. A kto uniesol mňa, Alas? Kvôli komu som vyrastal sám na ulici? Ak by sme mali trestať nevinné dieťa za to, čo urobili jeho rodičia, ja by som mal byť prvý, kto to dieťa odsúdi. Tak to teda urob. Odsúď ho. Prečo nám toto robíš? Lebo viem najlepšie, čo znamená vyrastať celkom sám. A nech je to ktokoľvek, hoci dieťa môjho nepriateľa. Ja ho určite nenechám vyrastať o samote. Alas, poznáš asi iných rodičov. Možno sú najhorší na svete. Odstrihneš ju preto zo svojho života. Čo spravíš? Prestaneš ju milovať? Obrátiš sa jej chrbtom? A Jesur? Rodičia ho len tak vyhodili na ulicu. Možno sú ešte horší ako Serhan a Šebnem. Prestaneš ho mať rada a opustíš ho? Ha, čala? Nie je Jesur ten najčistejší človek, akého si kedy stretla? Je to naozaj rozkošné dieťa. Však asi. Máme šťastie, že sa staráme o cudzie deti. Keby nám to šlo. Dobre. Daj. Tu máš. Pomaly. Tak, dobre. Tak, Zlatko, dobre. Nedokážem byť krutý voči bábätku. Ako to dokážete vy? Jaman, stačí, mlč. Rúja! Tak prestaň! Netlač na nás, prestaň! Rád by som teda vedel, či by ten chlap, ktorého si stretla na ulici a zostal iba tým divochom, mal u teba vôbec nejakú šancu. Čo to s tým má? Tak mi to povedz. Chcem to od teba počuť. Keby som nebol Yaman Ali Soysalan, ale iba ten divoch, milovala by si ma. Povedz mi to. Yaman, to nie je to isté. To dieťa a ty nie je to isté. To dieťa má rovnaký osud ako ja. Ak sa ho neujmete, to dieťa vyrastie opustené. Bude vyrastať samo, bez rodiny. Ako ja. Tak ako Asi. Ako Jesur. Ako Umut. Zostane samo. Pochopte to už. To dieťa nemá minulosť. A vy ste ochotní zničiť jeho budúcnosť.
Jaman, ty si im povedal, čo ti ležalo na srdci. Ďalší krok je na Rui a tvojich súrodencoch. Len pokojne. Ale oci, ja sa len tak neupokojím. Keď tak tvrdohlavo odporujú, ja to v sebe neudržím. Nie sme tvrdohlaví. Najprv to pochop ty. Nechaj nás tak. Aj mama prišla o dieťa kvôli tomu chlapovi. A vy aj teraz to dieťa dávate do náručia, ako by sa nič nestalo. Myslíš si, že pri pohľade naň si nespomenie na 20 rokov zrady? Že si za každým znova nespomenie na Edge? Je to nespravodlivé. Aj voči tomu dieťaťu. Má žiť s ľuďmi, ktorí ho nenávidia. Myslíš si, že nevycíti, ako sa naň pozeráme? Chceš, aby tak žilo? To dieťa je hladné, hladné. Konečne. Nazli, nehnevajte sa, ale trvalo to večnosť. Čo ste dojili kravu, aby ste pripravili mlieko? Nie, našťastie na to netreba mlieko, lebo doma už žiadne nezostalo. A keby sa s ním robilo, tak čo? Ešte trošku vypí. Nazli, čo to je? Dieťa. Dobre. Osman, dúfam, že si kúpil mlieko. Veď som kúpil včera. Žiadne nemáme. Neviem, kto v tomto dome pije toľko mlieka. Už neplače? Keď je najedený, tak neplače. Čo vraví Alas? Vôbec ho nechcú, asi. Čo teraz? Máme ho vziať k sebe? Nie. Serhan je stále na blízku. Ak zistí, že to je jeho dieťa, nevzdá to. Stále ho bude hľadať. Čo?
Kým Serhana nechytia, to dieťa je v bezpečí len tu. Je to môj syn. Chápeš? Šebnem čakala moje dieťa. Mojho syna. Zase ma oklamala. Vraj to je tvoj brat, dcerka. Je to môj synček. Ede. Cerenka, neboj sa. Privediem ti späť bračeka. Ede. Čo sa deje? 40 dní po smrti rozdávame chalvu. Bohu vďaka. Amen. Nech odpočíva v pokoji. Nazli, daj ochrankárom vonku, priprav ešte jeden podnos. Dobre. Túto vezmem čale. Postarajte sa o ostatných. Ach, Edge. Zomrela taká mladá. Nož, nech ťa Boh príjme. Amen. Tak veru. Nechcem sa rozprávať, odíď. Dobre. Keď nechceš, nemusíš. Rozdal som to všetkým, zostala si len ty. Bez výhovoriek toto zješ. Po sladkom ti bude lepšie. Nechceš hovoriť? Rozprávať budeme a ty počúvaj. Princezná. No tak, urobili to pre Edge. Dnes je to 40 dní. Zjedz aspoň sústo. Aj teba trápi, čo sa stalo dole. Ja ti rozumiem. Ale skús pochopiť aj ty Amana. Nikdy v živote nenechal na pospas žiadne dieťa. Jesur, mlč. Dobre. Mlč. Dobre, mlčím. Nechaj to, nič nechytaj, Jesur. Čo to je? Je tu mŕtva myš, alebo čo? Čala. Nebudú teraz vaši robiť cirkus, že býva v Edžinej izbe? A čo povedia? Nech ukážu, kde inde by to dieťa malo byť. Maličký. Máš okolo seba toľko ľudí a aj tak si sám. Ruja nechcela mať súrodenca? Veď je to jej brat. Áno, chcela. Jasné, že chcela. Asi na to zabudla. Keby sa mu pozerala do očí, všetok jej hnev by zmizol asi. Pozri sa na ňo.
Je na svete niečo, čo dieťa nevylieči. Prepáč. Hneď prídem. Si v poriadku? Ja ťa spapám. Celúčkého. Kam sa to pozeráš? Hore? Čo tam vidíš? Spapám ťa. Čo robíš? Začínaš sa správať ako naša mama. Tak sa ty nesprávaj ako dieťa. Poď, musíme sa porozprávať. Hovor, som tu. Aj pri pití viem rozprávať. Vonku, Alas, medzi 4 očami a na triezvo. Možno ti kyslík prečistí hlavu. Kyslík je v pohode. Priepustku si musíš vybaviť u mami. Vieš, nie je to len tak. Dobre, to vybavím ja. Poď už, ideme von. Opláchni sa a spamätaj sa. No poď, Alas. No. Rozhodla si sa očistiť si dušu ľadovkou? Alebo sa chceš zabiť? Čo to má znamenať, Čala? Pre lásku Božiu povedz niečo, ja to nechápem. Na seba nemyslíš, ale čo tvoja mama? Ani na ňu nemyslíš? Nie je ti jej ľúto? Čo ja? Čo budem robiť, ak sa ti niečo stane? Potrebujem iba trochu času. Času máme až. Pred sebou. Ale aby si ho mohla mať, musíš prežiť. Rozumieš tomu? Aby si prežila, musíš normálne jesť. No tak. Dobre? Daj si. Pre Ede. A ty? Nech odpočíva v pokoji. Pani Neslihan. Ďakujem vám. Aspoň trošku si daj. Preče. Deti sú z toho malého rozladené. Nechcú ho. Presne ako som čakal, neprekvapilo ma to. Ale ty ma prekvapuješ, Neslihan. Čo sa s tebou deje? Prečo sa tak správaš? Tu ste, Neslihan. Hľadala som vás. Vezmem Alaza na pár hodín von. Nie, to nepripadá do úvahy. Určite nie. Musíte ho pustiť. Nič nemusím. Nemôže ísť von asi.
Alas potrebuje trochu vzduchu a ja sa s ním potrebujem porozprávať. Povedala som nie asi. Stále budem s ním, nebojte sa, vráti sa v poriadku. Nie, to v žiadnom prípade. No tak môže ísť. Je to dobrý nápad asi. Choďte, ja to schvaľujem. Dobre, ďakujem. Ale... Čo mi to robíš? Snažím sa ťa len prebrať. Konečne ťa zobudiť. Som pri zmysloch, Guven. Á, Zase sa tak pozeráš. ako? Mám dosť toho pohľadu. Akého? Vždy, keď nevieš, čo povedať. O čom to hovoríš, Neslihan? O akom pohľade? Aha, už zasa to robíš, aj teraz. Ničí ma to, rozumieš? Naozaj ma to ničí. Ako by si vravel, čo to zase spravila? Ona sa zbláznila, asi úplne zošalela. Len som potrebovala, aby si tu bol pre mňa. Ale mám tu cudzieho človeka. Tiež mám pocit, že si celkom cudzia osoba. Uvedomuješ si, ako si sa zmenila, Neslihan? Si celý Ešref Ali Soysalan, čo zavrel dcéru doma a na každúčký roh domu nasadil ochranku. A nás rozdelil. Zničil svoj život a tvrdil, že chráni svoju dcéru. A ty robíš to isté. Guven, mlč. Nebudem. Mlčal som už dosť a znášal tvoje správanie. Znášal? Znášal si to? Znášal si všetko, čo sa stalo. Lebo ty si prišiel o syna však a ja nie. Hovorím ti, že čoskoro prídeš o všetkých. Neslihan, deti nie sú v poriadku. Ak budeš takto pokračovať, nikdy ani nebudú. Odiď, prosím. Neslihan, deti sa Chod nedokážu preč. vrátiť do Odiď. normálu. Odídem, lebo to chceš. A prídem, keď to budeš chcieť, ale predtým ti niečo poviem. Neslihan, nedovolím, aby si bola ako tvoj otec. Odídeš? Choď preč. A je to... Dobre. Na dieťa sa nedokážeš pozrieť. Pochopil som. Ale prečo sa nepozrieš ani na mňa? Hanbíš sa predo mnou. Presne preto, že to robíš vždy. Neustále ma obvinuješ, Yaman. Môžeš si sadnúť, láska. Dobre. Možno máš pravdu, uznávam. Vážne. Viem veľmi dobre, čo spravili. A možno máš pravdu. Môžeš sa hnevať na to dieťa, lebo jeho otec je Serán. A ja sa budem hnevať na Čalu a Alaza. Mám predsa právo hnevať sa, lebo ich otec je Serán. A navyše ma každý deň niečím vytočia, ale teraz sa nahnevám inak, budem k ním veľmi tvrdý. A potom
Nigel. Aj na ňu sa budem hnevať. Pretože je to Serhanova dcéra. Jaman, nerob to. Ty to nerob, Ruja. Ja to urobím. Ani Šebnem nie je o nič lepšie ako Serhan. Aj na teba sa budem hnevať. Jaman, prosím. Ja ťa chápem, skús teda pochopiť aj ty mňa. Nedokážem to. Chápem ťa, láska. Veľmi dobre ťa chápem. Ale nech je tvoja mama akákoľvek, ty za to vôbec nemôžeš, však? Nech je Serhan akýkoľvek, nech urobil čokoľvek. Edže za to nemohla, však? Ani ten maličký za nič nemôže. Je presne taký čistý ako vy. Nechcem od teba tak veľa, láska. Prosím, aspoň raz sa pozri na to dieťa. Potom z teba všetok hnev určite odíde. Akú vinu nesie toto dieťa? Ako môžeš dať za vinu malému dieťaťu, čo si zažila, a tak tomu ublížiť? Čo tak, Jan? Čože? Čo si povedala? Môže sa volať Jan? Je to naozaj krásne meno. Prinesie nám do života radosť. Dobre. Dobre. Dobre, že sme tu. Nebolo to ťažké. Pod akou zámienkou si presvedčila mamu? Pod žiadnou. Musíme sa porozprávať. A navyše ti to nepovolila mama, ale Guven. To vážne? O čom chceš hovoriť? Zrejme o rozchode. Opúšťaš ma? Mám ti to uľahčiť? Nemusíš sa namáhať. Spravme to teda tu a teraz. Čas, ktorý si mi venovala, sa práve skončil. Máš úplnú pravdu. Zázrak, že si to so mnou vydržala. Na tvojom mieste by som to tu nezvládol. Som tehotná. Čo? Nie. To nie, dcérka. Nie, neboj sa. Nedovolím to. Nie. Aby môj syn volal Guvena otcom? Nedovolím to, neboj sa. Ty sa nemusíš báť.
Vezmem si to dieťa, neboj sa. Môj plán vyjde dokonale. Tie tvoje plány. Kvôli ním sme dopadli takto, otec. Edže, mlč. A kam s ním chceš ísť, otec? Ako sa oňho v tomto stave postaráš? Áno. Nájdem spôsob. Neboj sa. Pre deti urobím všetko. Nájdeme nejaký spôsob, neboj sa. Dôveruj otcovi, dcérenka. Verila som ti. Ale zomrela som, otec. Ja som zomrela. Nie! Eže, mlč! Zomrela som. Kvôli tebe. Nezomrela si, dcérka. Nezomrela si tu. Aj tvoj brat bude so mnou. Nezomrela si. Vezmem vás k sebe. Dobre? Tvoj brat, ty a ja. Ver svojmu otcovi, dcérenka. Dôveruj ockovi, dcérenka. Zlatičko moje, ver ockovi. Zoberiem vás, zoberiem. Vezmem si synčeka, vezmem. Dôveruj ockovi, dcérenka. Dôveruj ockovi, dcérenka. Asi to... Myslíš vážne? Myslím. Spravila som si test. Je pozitívny. Neverím. Mám radosť asi. Budeme mať spolu dieťa. Hej! Budem otec! Bravo, gratulujem! Vezmem si túto krásnu ženu a budem šťastný do konca života! Budeme mať rozprávkový život asi. Budeme rodina. Budem mať ďalšiu rodinu. Čo viac by som si mohol prijať? Takto by som mal reagovať však. To je správne. Ja nie som ten chlap asi. Nechcem rodinu, v ktorej sa utopím od žiaľu. A čo ak ja chcem mať rodinu a hlas? Nemôžem. To môžeš. Lebo nevieš, v akom bahne sa budeš topiť. Pozri sa, kto je pred tebou. Pozri. Som Alas Takladži. Myslíš, že tento svet potrebuje ďalšieho otca, ako je Serhan? Nie je to voči tomu dieťaťu nespravodlivé. Viem, že ťa to bolí veľmi. Viem, že všetko zlé ťa ničí. Veľmi dobre to viem. Lebo tvoje rany sú hlboké. Veľmi hlboké. Aj keď ich nikto nevidí, ja ich vidím, Alas. Poznám ťa, Alas. Poznám tvoje dobré aj tie zlé stránky, viem o nich. Ja... Milujem ťa. No teda. Nakoniec si to povedala. Tie dve slova.
Prvýkrát si to dokázala vysloviť. Konečne. A teraz je po všetkom. Ale my sme tu. A pokračujeme ďalej. Ja už nemôžem asi. Radšej sa toho dieťaťa zbav. Budeš ma nenávidieť. To chceš? Áno. Dobre. Sľubujem ti, že ťa budem navždy nenávidieť. A tak veľmi, že už ťa nikdy nebudem chcieť vidieť. Hneď ako sa zbavím toho dieťaťa, zbavím sa aj teba. Dobre spravíš. Áno, asi. Kam ideš? Alas! Do väzenia. Alas! Zbabelec! Utekaj, zachraň sa! Zmizni! Zbavila seba, ty hlupák! Gynekológia a pôrodníctvo.
Sľubujem ti, že ťa budem nenávidieť. A tak veľmi, že už ťa nikdy nebudem chcieť vidieť. Hneď ako sa zbavím dieťaťa, zbavím sa aj teba. Kam ideš, otec? Po svojho syna. S týmto. Edže, prosím, uhni mi z cesty. Je to môj syn. Nenechám im ho. Oci, nerob to. Nechaj to dieťa na pokoji. Veď som tu stále s tebou. Prosím, nerob to. Nechaj to dieťa na pokoji. Nie, Som tu. Vždy som s tebou. nie. Nie si tu. Ty si zomrela. Iba kvôli mne. Vezmem si syna. Osman? Nazli? Kde ste? Nazli? Kto je tu? Kto je tu? Kto je?
Asi otvor dvere! Čo tu chceš? Asi. Nemôžem ti to spraviť. Ak to dieťa chceš, nebudem ti brániť. Odíď. Ja budem pri tebe. Spolu to dieťa... Žiadne dieťa nie je. Čo? Ako to? Dala som si ho vziať. Máš pravdu. Aké by to bolo mať dieťa od chlapa, ktorý nevie, čo chce a správa sa ako ofňukané decko? Spravil si zo mňa hlúpaňu Alas. Všetci sa mi snažili otvoriť oči, ale ja som sa s tebou stále ťahala. Zabudla som na seba. No teraz som už myslela na seba. Je po všetkom. A teraz choď na veky preč. Choď do pekla. Čas na spánok. Je ticho. Všetci spia. Nikdy sa nevzdáš, však? To nemôžem, dcerka. Nemôžem im nechať syna, tete. Oci, nerob to. Bojím sa, že sa stane niečo horšie. Ale nie, neboj sa. Neboj sa, dievčatko moje. Vezmem tvojho brata. Ocko, kam chceš zobrať to maličké dieťa? Nie. Som pri tebe, vždy budem pri tebe. Stačí! Dosť! Nie, syn. Zostal mi už len môj syn. Už nikoho viac nemám. Zostal mi len synček.
Nesli. Vstávaj. Zobuď sa. Nesli. Sľúbila si mi, že sa mi postaráš o dieťa. Nie si. Že ho ochrániš pred Serhanom. Veď ty si mŕtva. Nesli, sľúbila si mi to. Si mŕtva. Nesli, A nie si. choď za ním. No tak choď. Nepláč, synček. Už je dobré, tiško. Tvoj ocko si prišiel po teba. Už je koniec. Takto. Synček môj šikovný. Tak, to je ono. Ocko je na teba hrdý. Áno, presne tak. Som jediný človek, ktorému môžeš veriť, že ťa vždy ochráni. No tak, poďme teraz rýchlo spolu odtiaľto. Môj zlatý synček, pozrime sa len na neho. Aké má krásne, modré očička. Výborne, zlatko moje. Takto. Tu sa ti bude dobre leškať. Áno, teraz už pôjdeme preč. Tak, pôjdeme preč. Ali, zobuď sa. Ali, Ruja, vstávajte. No tak, Ali. Nepribližuj sa ku mne. Nepribližuj sa. Serhan, nepribližuj sa. To dieťa ti nedám. Nepribližuj sa. A čo sa stalo? Povedala ti to Šebnem? Vznešená Nesrihan Sojsalanová. Teraz chráni aj Šebnemino dieťa. A pred kým? Predo mnou, jeho otcom. Ali, prosím ťa, vstávaj. Ali, vstaň. Ali. Čo toto trepeš? Zbláznil si sa, Šebnem je mŕtva a ty pôjdeš za to sedieť. Prestaň, Serhan, nechaj nás. Daj nám pokoj. Serhan, nepribližuj sa ku mne. Ali! Jamanali, tvoja mama ťa volá, poď! Volajte políciu, nech si po mňa prídu, ale žiaľ, všetci spia. Hlbokým spánkom. Čo si spravil mojim deťom? Tak čo?
dobré. Ale niečo tomu chýba. Môžeš kričať, koľko chceš, Zlatko. Nikto ťa nepočuje. Nikam nepôjdeš! Nie! Kde sú? Kde sú? Čala! Osman, kde ste? Pomôžte! Pusti! Pusti! Nekrič, nekrič! Zostal už len Alas a ten nie je doma. Ak ma teraz necháš, vezmem si svojho syna a odídem, Nedám ti Zlatko. to dieťa, Ali! Zobuď sa! Nedám ti ho! Vráť mi Môjho ho! syna mi nevezmeš! Daj mi ho! Uhni! Nechaj ma už konečne na pokoji! Vezmem si svojho syna! Môj syn bude milovať svojho otca! Rozumieš mi? Serhan, nie! Serhan, nie! Nerob to! Nerob to! Uhni! Poď, ideme. Tak, dobre. Dobre, synček môj. Neboj sa, ideme. Mami? No tak, syn môj. Tíško, neplač, chlapček môj. Už ideme, vidíš? Už odchádzame. Mami? Spíme tutu. Serhan? Dobre, synček. Kam to ideš, čo? Chceš ma v tomto stave zastaviť? Ja ťa... Zabijem ťa. Zabijem ťa. Takto, ha? Áno? To je všetko? Ha? Nič viac? Ťa na nikam neodnesieš. A ty si kto, že mi chceš vziať moje dieťa, ha? Kto si ty, ha? To je moje dieťa. Moja krv. Kvôli vám som prišiel o všetky svoje deti. Toto dieťa mi nevezmete, rozumieš? Pusť ma. Á.